Vieš, čo robia majitelia firiem, ktorí skutočne prerazia? Nesnažia sa len držať tempo, nehrajú sa na to, že všetko je v poriadku. Nezatvárajú oči pred chaosom, ani úzkými hrdlami a slepými škvrnami vo vlastnom biznise. Robia pravý opak. Sú ochotní rozbiť komplexitu na kusky, pomenovať problémy bez priklašľovania, pozrieť sa na realitu bez ega a zložiť z nej systém, ktorý skutočne funguje. Práve títo lídri si uvedomujú, že rýchle rozhodnutia sú k ničomu, ak sú postavené na domnienkach. Rast bez kontroly je len maskovaný chaos. Nejako to pôjde, nie je to stratégia, ale predohra k pádu. Títo ľudia nehľadajú konzultanta, ktorý im povie to, čo chcú počuť. Hľadajú partnera, ktorý im povie to, čo potrebujú počuť. Na čas, tvrdo a presne. A presne preto sa dostávajú ďalej ako ostatní. Majitelia firiem, ktorí vyhrávajú, sú tí, čo rozbijú nejasnosti a vytvoria absolútnu orientáciu. Odhalia skryté riziká, ktoré mohli stať milióny, navrhnú odolné systémy, ktoré doručujú výsledky aj pod tlakom, menia chaos na konkurenčnú výhodu. Nie preto, že majú šťastie, ale preto, že odmietajú žiť v ilúziu, že to nejako dopadne. Toto nie je o popularite. Toto nie je o prázdnom motivačnom gíči. Toto je o firmách, ktoré chcú veci robiť správne, úplne a dokonca. Ak si ten typ majiteľa, ktorý radšej čelí realite ako zbožným prianiam, potom patríš medzi tých pár, ktorí si zaslúžia vyhrávať. Držím ti v tom palce a ak s tým potrebuješ pomôcť, kľudne mi napíš.